Opäť sme tento rok videli krásnu letnú kolekciu na Bratislavských modných dňoch. Čím ste sa inšpirovali tentokrát? Letom. Keďže to vlastne má byť letná kolekcia, tak som sa rozhodla, že teda ako neupustím z môjho rukopisu, ale že použijem také nadýchanejšie materiály a celé to pojmem tak minimalisticky. A myslím si, že sa to vydarilo a čo sa týka dám tento večer, tak veľmi sú nadšení tými malými sukničkami rozlietanými, takže myslím, že to celkom ako prijali všetci pozitívne. A čo si myslíte o nápade Móde v meste, že sa vlastne móda prezentovala v uliciach Bratislavy? Je to úplne úžasné, ja som sa len hrozne bála, aby vyšlo počasie a počasie teda nám prijalo. Aký je podľa vás najväčší trend na toto leto? Kvetinové vzory určite. A v podstate takýto typ sukničiek, ako mám ja, krátke, veselé, to je teraz taký hit. A čo nesmie chýbať v šatníku podľa vás každej ženy? Práve takáto suknička od Jany Jurčenko.